tých súperov našej najvyššej futbalovej súťaži. Teraz Adam Krčík a jeho zaujímavý center a gól! 60. Stále však pri lopte Liptovský Mikuláš. Liptáci to skúšajú nakopávanými loptami. Teraz Goran Andriš sa napokon dostal lopte a je to 12. stretnutia. Prvá minúta. Liptovci sa rozbehli po pravej strane. Adam Krčík a jeho center. Bartošovo zakončenie, parádny gól Liptovského Mikuláša. Tak... Podľa mňa teraz momentálne vyrovnali a aby z toho nebolo ešte vedenie. A nech sa páči, Richard Bartoš 2-1 pre Liptovský. Bartoš, stále sa hrá a je tu strela, gól! Viacerými inými klubmi ako len Liptovský Mikuláš a pozor, ďalší gól! Je vyznačený pokutový kop na beh Bartoša a Liptáci idú do vedenia 68. Sledy vo Fortuna Lige prehrali, takže minimálne také pozitívum, že by dokázali získať. Kapitán Liptákov sa rozbieha a naozaj nedokázal na prvýkrát prekonať Samuela Petráša, ale keďže sledoval vybrilom, opäť ide dopredu Flak, pekne petičkou posunula Bartoša, ktorý poslal jemný lob na zadnú stranu, tá bol Krčík a vyrovnáva na 2-2. Domáci. A teraz dobrá lopta na Lauru. Chudý sa pošmykol, Laura má pred sebou otvorený priestor a dáva gól v 25. minúte. Domáci.